hokej nebude chýbať na obrazovkách športu ani v nedeľu. Nie sú síce majstrovstvá sveta, avšak už tu bude citronáda show. O čo ide, nám povie Rišlinder. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. No tak vážený, tak tentokrát sme sa s kamarátmi dohodli, že v nedeľu nebudeme robiť citronádu ako talk show, ale ako hokejovú exhibíciu. To znamená, že budeme menej rozprávať a viacej ukážeme ešte naše šikovnosti alebo nešikovnosti na ľade. Preto ja som oslovil dvoch kapitánov vlastne týchto all-star legendových výberov. To je Marek Fašiang a Filip Tuma, ktorí si budú vyberať z nominácie legendárnych hokejistov, ale nielen hokejistov, ktorú som dnes prišiel aj prezentovať. Takže poďme sa na tú nomináciu do budúcotýždňového All-Star Legend pozrieť. No, viete asi veľmi dobre prečítať obrovské mená našej hokejovej histórie, ale aj ešte súčasnosti v rámci teda nejakého manažovania a trénovania. No a medzi týmito menami obrovskými sa nachádzajú aj dvaja futbalisti. Je to Martin Škrtel a Robo Vitek. Možno trošku prekvapujúce, ale ako sa to vlastne zrodilo, vám rýchlo teraz Ondro aj Oli prezradím. Prišiel som za nimi a hovorím, chalani, idem robiť exhibíciu. Čo keby ste tie súťaže zručnosti, ktoré budú chalani hokejisti predvádzať, tak urobili, povedzme, vo futbalovom móde, to znamená tam, kde budú chalani strieľať puky, vy budete strieľať futbalové lopty. To sa na mňa pozerali, že ale halo, ako toto s nami, s takýmito vecami nerátaj. My chceme poraziť hokejové legendy v ich vlastnom športe a my budeme hrať s nimi hokej. Hovorím, dvakrát mi nehovorte, toto bude isto vás, všetkých televíznych divákov, ale aj divákov priamo v Banskej Bystrici veľmi zaujímať. Takže chalani futbalisti sú tu a tak, ako sme už zvyknutí, tak moje exhibície sú vždy spolky o hraní riadneho zápasu a spolky o súťažení v súťažiach zručnosti. No a budeme ich mať 6. No a tá záverečná, finálová, bude práve inšpirovaná tým slávnym Slavkovského gólom z Olympiády, ktorý on strelil ala z bufetu, áno. No tak my sme sa rozhodli, že teda urobíme miesto v bufete, odkiaľ v Banskej Bystrici budeme strieľať. No a keď som teda zverejnil túto informáciu, začalo sa špekulovať, isto aj vás zaujíma, že či teda Ďuro Slavkovský aj naozaj z toho bufetu príde vyskúšať, že aké to je. No a tak ja som sa mu ozval, zavolal som mu a takto reagoval na moju otázku, či niekedy nad tým rozmýšľal, že naozaj, či sa dá streliť gól z bufetu. Tak sa na to pozrime. Tak určite je to zaujímavá disciplína a už sa na to veľmi teším. Nikdy som nad tým síce tak neuvažoval, aké to môže byť strelať zo zaistného bufetu, ale verím, že to bude zabava a vidíme sa v Bystrici. Tak exkluzívna informácia. Takže je to jasné, Juraj Slavkovský bude s našimi chalami, presne tak, takže hej, legendy sa pripravujú, neuveríte, ale každý týždeň chodievame na ľad, trénujeme jak blázni. Nikdy predtým sme na takéto exhibície sa nechystali aj v tréningoch. No ale keď sa pozriete na tú nomináciu, ktorá je nabitá Hosovcami, Peter Bondra, Miro Šatan, Ľubo Višňovský, Jano Lašak, Mišo Hanzuš, všetci chalani samozrejme pripravení. Otázka. Myslíte si, že tento výber je tak kvalitný, alebo minimálne taký kvalitný, ako bol v 2002. v Göteborgu, keď sme v apríli pred 21 rokmi sa takto chystali na majstrovstvá sveta? Tak ti odpoviem, tak ja si myslím, že do toho semifinále by si sa dostali určite. A potom by veľmi záležalo, či by si išiel ty na nájazd s Žigom Palfim, alebo Robo Vitek s Martinom Škrtelom, lebo vieme, že oni veľmi radi kopu penalty a takisto by sa určite tlačili na ten nájazd. Takže no počkej, tam by bolo veľmi dôležité, či by ste vedeli vypoklonkovať z tých nájazdov. A či by mali Peťa Bondru? No to je práve, len Peter zrovna kvôli tejto akcii, to je dobre, že sa pýtaš, Oli, pretože teraz práve v týchto minútach nastupuje do lietadla a práve kvôli exhibícii, ktorá bude teda budúcu nedeľu a priletí na Slovensko a bude korčulovať a súťažiť s našimi ďalšími legendami. Takže myslím si, že sa naozaj máme na čo tešiť, treba to vidieť. No, a mňa by zaujímalo, či sa v tom bufete, či to bude reálny bufet, či sa tam bude dať aj niečo objednať, alebo to bude iba taký improvizovaný bufet. A čo to vlastne držíš v ruke? To je ďalšia otázka. Čo by to bola za súťaž zručnosti v citronáde, keby sa z naozajstného bufetu nestrieľalo? Takže bude to naozajstný bufet, obrovský
obrovský bar. A je to bufet situovaný na najvyššom poschodí vlastne štadióna, takže bude to trošku triky, bude sa treba prestrojiť vlastne aj ochrannú sieť. Nebude to jednoduché, ja som sám zvedavý, ako to dopadne. No a tento pohárik, tento frajerský pohárik, ktorý mám v ruke, dostane vlastne každý divák, ktorý príde priamo do Bystrice. Je to vlastne v cene lístka, takýto suvenír. No a on je zaujímavý aj tým, ten pohár, že je bezodný, ale iba metaforicky, nie doslova, pretože tento pohár je možné si počas akcie, ale aj už dve hodiny pred akciou vo fanzóne načapovať, koľko vám hrdlo ráči, či už to dobrým pivkom, alebo aj nealko nápojom, čapovaním samozrejme pre vaše deti. Bude tam veľa zábavy vo fanzóne. Myslím si, že hej, toto treba vidieť. Treba vidieť nielen v Banskej Bystrici, ale aj na obrazovkách RTVS. Ríšo Littner, ďakujem, že si tu s nami bol. Ďakujem za pozvanie, no a už som naozaj zvedavý, ako dnešné finále skončí, takže idem rýchlo pozerať.